Martin, od začiatku. Tomáš, bližšie, poď Vicky mu. Poď za ňou! Dobre. Nejako sústreď sa. Majú do lopty. Pekne to zahrá. Ďaleko vzala, Moči, ďaleko vzala. Ber si ju do behu, ber si ju a poď. Poď, dovol si. Ale... Kubo, dohodli. Tomino, poď. A po zemi Markovi. Poď ešte, Vicky, poď si. Poď do nej. Moja Jakub. Šimko je! Jo! Poď sa, Jakub, bližšie. Marko. Áno, Janko, poď, rozmeni sa. Poď. A dva jasne. Kubo, ak si chcel nahrávať, tak máš 2 body odo mňa. Prečo, hľadáme takú výborne! Ešte jedno, výborne. Pozor, Peti. Pozor, druhá bude tvoja, keď nebude. Jakub, neponúkajte sa. Dobre, poď. Ale zober si ju sám. Na zem, poď na nohy. Poď. Ešte. Tu je Marko. Alebo posúvaj. Dobre, Adam, dobre, v poriadku. Do prvej. Áno, Majo. Potom! Pozri sa na to, čo urobíš. Písko, Marko! Prvý písko, už si kopol, poďme dole. Tomáš, tvoja. Strieľaj. Pomoc, stred. Pekne. Jakub na loptu. Ešte. Adam za neho! Naspäť, Denis, poď naspäť. Hráča máme. Sám, Vicky, sám tebe. Chcel vykopnúť. Ešte. Poisti ho. Maťáš, ale. Šimko, poď. Ale poďte tam. Neúbaj, Moči. Tomu. Moči, ďalej bolka. Super, Marko. Tu je! Strieľaj sebi. Moči. Bum! Je tam. Si volá nohy. Moči. Ale musíš ju zdvihnúť, Adam, hej? Oli, na špičky, pod obrany, Oliver. Pozri sa. Na Marka skús. Moči, ďarek tu za... Marko je! Po zemi! Je tam. No! Toto si povedal. Poď! Zastav si ju. A kľud. Dobehneš ho. Tomáš je! Pekne, chlapci, pekne. Dobrá, aj tá výborná. Ty! Denis, pýtajme, spojme na loptu. Janko, tak to bola paráda toto. Alex, preber, Vicky, sám si, dvaja. Vysoko hráte. Ešte, Vicky, ešte do čiary.
Modelo, pomôž, Jeden na neho. vašich fala. Nemôže trochu robiť! Poď! Oli! Aj, teraz ti vyjde takáto, že 5 krát. Samo! Ale krásna akcia, chalani, perfektne. Dobrík. Jakub, pýtaj si tú loptu! Hop. Kubo! Adam! Stratili sme loptu, poď dozadu, Adam! Na 2 dotyky. Adam, zastav si ju a dávajú tam. Tak, vidíš, Toto bolo vyvrcholenie. Nádherne. Adam. Dere, Moti! Kica, kica, kica!